začuje sirénu, neprepadne problému. Ak máš problém, volaj sama, pomôže ti jasná správa. Unimu z cesty, sprav tu miesto, pre hasiča sama, on napraví to, veď dobre vieš. Sam je hrdina náš. Požiarník Sam. Lietadlo. Norman! Ahoj, James. Aké pekné lietadlo. Áno, konečne sa s ním idem zahrať. Môžem sa pridať? Jasné, môžeš sa pozerať, ako letím nad nábrežím. Vieš, o lietadlách už niečo viem. Naozaj? Penny, na čo ti je Dolly? Potrebujeme ju na cvičenie. Áno, Elvis, dnes si nacvičíme, ako zachraňovať zo strechy. Hádam ju, nechcete vyniesť na strechu. Ale áno, Elvis. Ale ako ju stadiaľ zachránime? Tom priletí na helikoptére. Tak, fajn. No tak, James, urob otočku. Nie, Norman, nemám s ním robiť nič nebezpečné. Nič sa nestane, je to iba trik. Ukáž, skúsim to. Nie. Keby si bol naozajstný kamarát, požičal by si mi ho. Tak dobre, môžeš to skúsiť, ale dávaj pozor. Jasné, že si dám pozor. Pozor je moje druhé meno. Naozaj? Myslel som si, že sa voláš Stanley. Tak, pozeraj sa, ako sa to robí. Čo to? Kto zhasol? Videl si? Áno, ale už dosť. No, dobre, vďaka, James. Máš, čo si chcel, Norman. James Jones, to by som od teba nečakal. Ha? Mal by si dávať väčší pozor na lietadlo. To vie, čo sa mohlo stať. Prepáčte, pán veliteľ Steele. Kvôli tebe som si pomačkal jedlo. Naozaj ma to mrzí. To by stačilo, mladý muž. Už ťa tu v Pontypandy s tým lietadlom nechcem vidieť. Pozri, čo si urobil. Zakázal mi lietadlo. No ale pán veliteľ Steele ti zakázal lietať iba v Pontypandy. No? No, a to znamená, že môžeš lietať hoci kde inde. Ja neviem. Chápem. Asi ťa už lietanie omrzelo. Nie. Super! Poďme na Pontypanskú horu! Sam, neviem, či to zvládnem. Cridlington, vidím, že ste sa na to podujali. Dobrá práca. Neboj sa, Elvis, nič to nie je. Áno, keď budeš pripravený, daj vedieť Tomovi a môžeš ísť na to. A čože? Takto? A to je vysoko! Nepoznáš nejaké zaujímavejšie triky? Nudím sa. Mne sa to takto páči. Skúsme nejaké akrobatické kúsky. Daj, ukážem ti. Ale... Pozeraj. Čo si to urobil? To sa nemalo stať. To teda nie. Čo teraz bude s lietadlom? Žiadny problém. Môžeme vyliezť hore a zobrať ho. Nie, Norman. Je to príliš vysoko. Nie, ak si pomôžeme drevom. Poukladáme polená na seba a dostaneme sa k najnižšej vetve. Si istý, že je to bezpečné? Na 100%. Ako inak sa k tomu dostaneme? Nie je to moc stabilné. Idem za tebou a pomôžem ti. Ako sa dostaneme dolu? Prečo ťa vôbec počúvam, Norman?
Nemôžem sa pozerať. Elvis, ako zachrániš doly, ak sa nebudeš pozerať? Nezakrývajte si oči, Cridlington. To mi môžete veriť, je to hlúpe. Okamžite ma spustite! Pomoc! Pomoc! Nevyzerá to dobre. Tom nie je v záchrannom centre. Vidím jeho helikoptéru pri hasičskej stanici. Viem. Mám nápad. Nie, Norman! Už mám dosť tvojich nápadov. Tentokrát urobím to, čo uznám za vhodné ja. Ale rýchlo, už ma bolia ruky. Teraz pošlem správu SOS do Pontypandy. Nemôžeš predsa lietať nad Pontypandy. Ale toto je mimoriadna situácia. Pomoc! Pustite ma dole, nechcem byť vo vzduchu. Čo urobíme? Mimoriadne situácie vyžadujú mimoriadne riešenia. Elvis, pamätaj na doly. Ona potrebuje tvoju pomoc. Dolly? Samozrejme. Úplne som na ňu zabudol. Som pripravený sám. Už idem, Dolly. Tak, dobre. Opatrne. Čo to je? Čo to má znamenať? To je znovu to Jamesové lietadlo. Mám ju sám. Tak, Dolly, hlavné, aby si bola v bezpečí. Z cesty! No, mám ťa. Dobrá práca, Elvis. Aha, to je odkaz. Nie? James a Norman uviazli na strome. Radšej ťa rýchlo zložíme, Elvis. Penny, postaraj sa o stanicu. Chcem to lietadlo vrátiť Jamesovi osobne. Nemôžem, už to nevydržím. Dokážeš to! Aha, pozri! Hurá! Vydrž, Norman! Zachránime ich rovnakým spôsobom ako Dolly? Tentokrát nie, Elvis. Musíme rýchlo zachrániť Normana, potom Jamesa. Ty prinies trampolínu, ja prinesiem rebrík. Ako povieš sám. Rýchlo, už to viac nevydržím. Norman, pustí sa! Chytíme ťa! Fíha, to bola sranda. Len pokojne, James. Hneď ťa zložíme. Ďakujem sám. No, Toto ti asi patrí, James Jones. áno. Použil si to na dobrú vec. Preto to nebudem komentovať. Ďakujem, pán veliteľ Steele. Ha! Bolo veľmi odvážne zaletieť s ním až do Pontypandy, aj keď ťa to mohlo dostať do problémov. A bol si špičkový pilot, skoro ako ja, keď som vystrašil pána veliteľa Steele. O tom niečo viem. Iba som učil Jamesa, ako má lietať. To nie je pravda! Na to sa dá povedať iba jedna vec. Daj mi ovládač, James. Ďakujem, Norman. Vďaka tebe sa nemôžem hrať s lietadlom. Nie, James. Potrebujete, aby vám niekto ukázal, ako ho naozaj ovládať. Áno, ešte si to pamätám. Áno, urobíme otočku a... Ja ti treba, Norman! Vyrobilo štúdio Magic Voice.